Toto je top 5 Monster príchutí, ktoré už pravdepodobne nikdy nevrátia. Takže čo, ja som Propeko a dneska si ukážeme top 5 monstrov, ktoré si už pravdepodobne nikdy nevrátia na trh. Prvý monstrom máme hneď Cuba Libre, ktorý sa už nevyrába a ideme si povedať, prečo sa vlastne nevyrába. Nevyrába sa vlastne preto, lebo je to jeden z monstrov, ktorí vlastne imitovali alkoholický nápoj, pretože Cuba Libre je cola, rum a limetka. Ďalej ho stiahli kvôli právnym sporom, hlavne s názvom. Potom ho ďalej stiahli aj kvôli tomu, že v Európskej únii sa začali regulovať energy drinky, ktoré pripomínajú práve alkoholické nápoje. Dnes už ju plnú veľmi malinko nájdete a ak ho máte plnú doma, tak môže stať aj okolo 20-30 eur, čo si myslím, že za Monster nie je vôbec zlé. Ako druhý tu máme Monster OG Chaos. Síce sa vyrába Chaotic, ktorý vlastne tento monster nahradil, ale má úplne inú receptúru, není to ten istý drink, pretože tento mal o cca 30% viac juicu v sebe, mal úplne inú cukrovú zložku, inú aciditu, úplne celú inú receptúru mal a museli ho vlastne vymeniť preto, lebo boli nové blbosti proste v Európskej únii, hej, proste zakázali nové európske sugar tax, potom tam boli ďalšie výživové normy a takéto blbosti, takže kvôli tomu museli stiahnuť z trhu. Teda plechovka a ja mám bohužiaľ prázdnu, ale plná sa pohybuje okolo 50 eur, takže to nie je vôbec zle. Ako tretí tu mám Monster Energy Reaper OG. Tuto dominovala hlavne ananásová príchuť a marakuja. Zajímavosťou je, že v Európskej únii a v UK to bol tretí najpredávanejší monster v jeho časoch, takže bol dosť populárny. A vlastne prečo ho stiahli z trhu? Nižší dobyt u mladších zákazníkov, ultra série ako napríklad tento ultra začali vlastne veľmi dominovať. Začalo sa vlastne znižovať portfólio a dopyt u mladších zákazníkov a preto ho vlastne zrušili. Ale zase aj kvôli európskym sugar tax a to už čo som vravil vlastne pri Chaose. Ako ďalší tu mám Monster OG Assault. Toto je teraz starý, sú ešte staršie, ale povieme si o ňom nejaké veci. Tento Monster Energy Drink mal silnú kolovú príchuť, mal strašne aj taký podton vlastne čerešne a stiahli ho pretože tento monster obsahoval menej sladidel a viac cukrov, ako dneska povolujú európske regulácie a stiahli ho zase kvôli sugar tax, kvôli zase reformulácii a oveľa ďalších blbostí, ktoré vlastne tento monster zakázali. Okrem toho má nový Assault oveľa slabšiu kolovú príchuť, síce menej cukrov, ale oveľa viac umelých sladidel, takže je to na vás, či si ho kúpite alebo nie. A ďalší a posledný monster a vlastne do tohoto jednoho monstru sa zaraďujú všetky edície, ktoré sa doteraz vyrobili. Je tu napríklad Infinite Warfare OG. Tento monster sa nevyrába už, pretože sa vyrábal iba v nejakých rokoch, napríklad tento sa vyrábal iba v roku 2016 až 2018, takže už sa teraz nevyrába, pretože to bolo iba na chvíľku a to bola táto limitka. A to sa viaže aj na napríklad tento Apex, ktorý mám plný a je z roku 2021, ktorý sme si unboxingovali na jednom videu, takže tuto hore v karte si ho môžete pozrieť. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like, odber a teším sa s vami u ďalšieho videa. Zatiaľ čau.